prváky, ale tie lanástne lampy vás poprosím dajte dole. Tým smerom to teda nepôjde. A ešte vás poprosím dvoch Slovákov dole z družstva, lebo je vás o dva viac. Chalani, len to dorazte na kraj. Tu nejste takí, že rozsiahnutí. Ne, naopak. Berem si druhý mikrofón a ja to tu osladujem. Keby ste chceli pozbudzovať, mám guličkovú pištol, to by vás mohlo popohnať. Môžeme dať 2 kolá, to je 3 kolá. Ešte, Boris, ešte skontroluj to lano, či je adekvátne uprostred. Nie, je to v poriadku. Prdol som si. Ste všetci pripravení? Ešte sa nepreťahujú. Bobko, na 3 to odštartujeme. Hej, Češi, ste špatne otočení, mali by ste ísť týmto smerom. Nerať. Vy to robíte za národ a za vlast? Takže vy to robíte za národ a za vlast. A vy si, a táto strana si dobre uvedomí, za aký národ a za akú vlast to robí. Či chcete, aby na vás celé Slovensko plulo, alebo nie, hej? 3, 2, 1, štart! Pome! Dobre! Stačí.